musím vám povedať, že dostal som taký tik do tejto ruky, ale úplne zámerne, lebo... To čo? Som fitka. Musím to povedať, lebo sú veci, ktoré mi rozum neberie a toto sa mi stalo a musím to vysvetliť. Niekoľko divákov mi napísalo, že obťažujem hosti tým, že sa ich takto dotknem. Jasne, keď že poviem, obťažuješ. Že nech sa páči, neprekážalo vám to? Ja. Lebo som sa aj nedotkol, tikol som rukou. Ja aj viem, kto ti písal. Maroš Kramar. Maroš už vie. Maroš má aj fresku. On je v Sixtinskej kaplnke. Áno, to je.